Vynikajúci Robert Vitek sa vyhol brankárovi Jelemu po Hološkovej prihrávke a Marek Hamšík zvýšil v 71. minúte svojím druhým gólom v tomto stretnutí na 2-0. Potom žilinské publikum poďakovalo dlhotrvajúcim potleskom našej veľkej hviezdy z SSC Neapol za jeho veľmi pekný a výrazný výkon v tomto stretnutí, v ktorom Marek zanechal jasnú stopu, bol našim najlepším hráčom, predovšetkým vďaka svojim dvom presným gólovým koncovkám. Ďalší gól sme pripojili v 75. minúte po tomto krížnom pase od Jana Kozáka, ktorý perfektne